Práve som odstavil svoje vozidlo na firme, pretože najbližšie 2 dni idem na služobku. Nebude to tentokrát o autách, ale bude to o technológiách, pretože ideme do slnečnej Barcelony, kde má byť krásnych 15 stupňov a my sa ideme pozrieť na budúcnosť technológií na výstavbu MWC 2026. A takto nejako to tam vyzerá. Zavidel som do stánku Lenovo, pod ktoré patrí aj mobilná značka Motorola a tu ste mnohokrát videli na našom YouTube, pretože sú trošku iní, čo sa týka dizajnu a jasným príkladom je táto nová vlajková loď Razer Fold, ktorá je jednak veľmi absolútne tenunká, ale zaujímavá časť je, že je optimalizovaná pre mobilné hry a majú tu aj demo stánok, kde v podstate dokázali zrkadliť z tohto zariadenia aj na veľký displej ako televízor, FIFA mobilnú hru, takže to si určite vyskúšame, ale z tých ďalších noviniek tu máme Buds 2, ktoré majú improvenutú, zlepšenú noise cancelling feature a takisto prichádzajú s novými dizajnmi a ešte s lepším zvukovým prejavom. Takže toto je jeden z nových nástrojov, ktorý bude geniálny pre kreatorov, pretože vy si viete pomocou umelej inteligencie vo veľmi rýchlom, takmer instantnom čase premeniť fotku z vašej galérie alebo ilustráciu v 2D do 3D verzia, následne to v Blenderi alebo teda v softveroch, ktoré na to používate, viete upravovať a tým pádom ušetríte množstvo času, pretože nemusíte generovať a modelovať 3D model, stačí, ak si nakreslíte 2D a následne si ho prevedete do 3D, s ktorým viete potom následne pracovať v rámci Blenderu. Všetko to funguje in-house na danom zariadení pomocou umelej inteligencie a umelá inteligencia vám vie potom dopočítať pomocou promptu aj pozadie na už vygenerovaný 3D obrázok. Takže toto, čo tu vidíte, je v zásade prepojenie LG displejov a tej monitorovacej technológie s AI a zároveň s umelcom Universal Everything. Čo sa možno snaží LG týmto spôsobom doceliť je, že robia technológie viacej prístupné, viacej ľudské, tak aby sme sa ich nebali a aby sme nemali dojem, že nejaké roboty a AI a umelá inteligencia nás niekedy ovládnu, ale aby sa stali trvalou súčasťou nášho každodenného života. Stánok Samsungu nám priniesol AI, samozrejme ako v každom inom stánku, avšak okrem iného tu máme k dispozícii aj live demo najnovších telefónov. Takže aby som ma to zhrnul v rámci tých S26 nových, tak samozrejme integrácia Gemini a AI je oveľa jednoduchšia, rýchlejšia. Videli ste to, viete ju využívať či už pri tom nočnom videu, alebo pri samotnej práci s fotografiami. Potom z tých ďalších noviniek máme ten Privacy Secret display, ktorý viete mať zapnutý buď počas celej doby, alebo si to viete nastaviť podľa preferencií, či už iba čisto na notifikácie, alebo na jednotlivé aplikácie podľa toho, ako vám to vyhovuje. V realite ten Privacy display funguje naozaj veľmi dobre a veľmi rád by som bol, keby túto feature dávali do svojich zariadení aj ostatní výrobcovia. Honor priniesol 3 veľmi zásadné novinky, dobre, respektíve 4. Tá štvrtá je určite AI integrácia naprieč celým portfóliom a taký ten ekosystém Honoru. Potom tretia najzaujímavejšia je určite rozkladací telefón model V6, ktorý je extrémne tenký, podobne ako v prípade Motorola a zároveň ponúka featurey, ktoré tu neboli. Napríklad výdrž batérie, ktorá pri videoplaybacku dokáže vydržať až 26 hodín v tom rozloženom stave a v tom zloženom stave telefón vydrží viac ako deň. A druhá najzásadnejšia novinka je určite humanoidný prvý robot zo spoločnosti Honor, ktorý nám tu ukázali na stánku. No a tá prvá, za mňa najzaujímavejšia, je určite Honor Robot Phone, ktorý dokáže mať integrovaný taký malý gimbal, takú malú kamerku priamo v tele telefónu a dokážete s ním pracovať nielen na ulici pre potreby fotografovania alebo videografovania, ale viete využiť aj AI funkcie v rámci tohto telefónu a napríklad spýtať sa robota, čo vidí, ako sa cíti.
A Honor týmto ukazuje, že aj tá mobilná sféra vie byť trošku funky, vie byť trošku zábavná a opäť trošku polúčťuje samotnú umelú inteligenciu a nové technológie, ktoré k nám prichádzajú, aby sme sa ich nebáli. Ďalšia z vecí, ktorá nás je jednoznačne ovplyvní do budúcna, je wearable tech, takže technológie alebo teda gadgety, ktoré vieme nosiť, nie iba hodinky, nie iba fit náramky, ale aj okuliare, ktoré majú v sebe či už kamerové systémy, ako poznáme z Mety, alebo potom aj displeje. Vyskúšal som si Ray-Ban Meta Display. Je to veľmi zaujímavá technologická vychytávka, avšak úprimne musím povedať, že trošku treba si navyknúť na to, že vám tam dooka svieti displej, ale zároveň je tu aj čínska spoločnosť Quewin, ak som to správne vyslovil, ktorá ponúka niečo obdobné za polovičnú cenu, ale hrá sa nie úplne s farebným displejom, ale s takým tým jednofarebným zeleným a toto riešenie mi vyhovalo oveľa viac. Otázne je, ako moc dokáže využiť bežný človek takéto technológie. Viete si to predstaviť niekde v profesnom živote, potrebujete prezentácie alebo nejaký teleprompter, prípadne ak potrebujete live preklad, tak to naozaj využiť viete, ale neviem si úplne predstaviť, že by som sa napríklad orientoval navigáciou pomocou týchto okuliarí, lebo úprimne povedané som sa viacej sústredil práve na ten obsah, ktorý mám pred okom, ako na okolitý svet. Orange ako jedna z najväčších telekomunikačných platform a spoločností na celom svete sa fokusuje samozrejme na globálne technológie a jedno z dém, ktoré nám to predstavili, bola demonštrácia Livebox Store, kedy ku klasickému svojmu Liveboxu, ktorý už máte doma, viete dokúpiť rôzne aplikácie priamo od Orangeu, ale tento systém je otvorený aj pre tretie strany, takže viete si z toho spraviť taký domáci hub, kde si viete monitorovať jednotlivé zariadenia a využívať to oveľa efektívnejšie, pretože nemusíte mať 300 aplikácií, ale stačí vám jedna a stačí vám tento Livebox, ktorý si napojíte na tú aplikáciu a máte kompletný prehľad o všetkom. Na túto technológiu nadväzuje ďalšia služba s názvom Family Protection, kedy Orange zakomponováva umelú inteligenciu do cybersecurity, čiže internetovej bezpečnosti v rámci domácnosti. Vy si viete vytvoriť svoju domácnosť, dať tam svojich užívateľov, jednotlivé šerované hesla, čiže ich nemusíte mať po WhatsAppoch kade tade rozposlané, ale máte ich v jednom trezore, to nazvime, v rámci tejto aplikácii Family Protection a k tomu máte vlastného AI agenta, ktorý v reálnom čase každú chvíľku vyhodnocuje, či sa náhodou neobjavila nejaká cyber attack opportunity, po slovensky povedaná nejaká príležitosť a hackerského útoku. Ďalšou zaujímavou technológiou, respektíve featureou alebo spôsobom, ktorým sa nám to prezentuje Orange, je samozrejme aj v náväznosti na kontrolu ich existujúcich antén a stožiarov, ktoré sa doposiaľ kontrolujú aj fyzicky, čiže dvaja pracovníci museli ísť vysoko do výšky 30 metrov a fyzicky to skontrolovať. Toto je nebezpečné a zároveň aj nákladné. Preto začali používať drony, kedy v podstate stačí jeden operátor a tento pracovník dokáže pomocou dronu skontrolovať celý stožiar v priebehu pár minút a to až do výšky 100 metrov bez toho, aby musel niekam liesť. S Orangeom viete monitorovať a chrániť aj meno vašej spoločnosti, pretože predstavte si, koľko rázy nezdvíhate neznáme čísla. S Orangeom si teraz viete priamo zaintegrovať u svojho providera to, že vaše telefónne čísla budú obrandované vašou spoločnosťou a tým vytvárate dôveru aj voči zákazníkom a budú vás oveľa častejšie zdvíhať. Tá štatistika znie, že cca 10% neznámych čísel je zdvihnutých a práve s touto službou Branded Calls by sa táto hodnota mala zvýšiť až na 50%. Na bezpečnosť fyzického príslušenstva, respektíve v praxi to znamená káblov, ktoré vám pripájajú domácnosť na internet, slúži práve služba, ktorú Orange vyvinul a nazýva sa Fiber Detection, kedy dokážu s existujúcimi káblami pracovať, ktoré už máte natiahnuté a vedia vám live vyhodnocovať, či nehrozí nejaká hrozba, či už to je v prípade prasknutia vodovodného
vhodného potrubia alebo nejakého externého faktoru. Napríklad, ak vám doma pracovníci kopú na záhrade, tak vy reálne budete vidieť, či sa náhodou neblížia k tomu dámovému káblu a či ho náhodou nepreseknú. Čiže aj takýmto spôsobom viete v podstate zefektívniť tú prácu s tými zariadeniami, ktoré máte doma, ale zároveň sa viete zamerať na to, aby ste ich ochránili. Xiaomi na stánku MWCA opäť nesklamalo a riadi sa tu motom Human, Car a Home. Teda na jednej strane budujú mobilitu budúcnosti autami a skútrami. Videli ste taký žltý skúter, ktorý tu predstavili novú generáciu s dojazdom až okolo 70 km na jedno nabitie, čo je extrémna hodnota. Zároveň je tu aj takýto šialený koncept, ktorý sa pravdepodobne nedostane na cesty, ale nejaká obdobná verzia určite áno. Vieme, čo Xiaomi dokázalo s modelom SU7. No a poďme sa povedovať o tom slovíčku Home, pretože Xiaomi tvorí nejaký ekosystém a chce sa priblížiť Apple nielen dizajnom, čo kvitujem na jednej strane, pretože Apple produkty sú veľmi pekné a prečo vymysľať koleso, keď už koleso existuje a veľmi dobre funguje naprieč zákazníkmi. A potom tu máme tie samotné devices, ktoré tvoria ten ekosystém Home, ako aj napríklad nová rada telefónov 17, ktorá je naozaj fotograficky pripravená, najmä v tej najvyššej vlajkovej lodi, kedy spolupracuje so spoločnosťou Leica a doslova máte kompaktný fotoaparát vo vačku. Xiaomi veľmi fandím, veľmi pekný stánok a určite majú veľmi svetlú budúcnosť aj v rámci technológií. O čom bola výstava MWCA v Barcelone tento rok? Robotika, AI, smart technológie a future tech v rámci globálneho meritka, čo dôkazom je aj Orange Jack, ktorému sme tu mohli byť. Napíšte tam dolu do komentáru vašu obľúbenú technológiu a na ktorú sa najviac tešíte, kedy bude implementovaná do vašich dennodenných životov. A my sme na konci skriptu tohto videa a prajem vám krásny deň a vidíme sa opäť niekedy na budúce. Čaute!